Prečo zakazujete ľuďom obyčajné autá so spaľovacím motorom? Prečo prikazujete povinné elektromobily, ktoré si väčšina ľudí bohužiaľ cenovo nemôže dovoliť? A prečo sa potom čudujete, že európske automobilky krachujú? Veď to sú dôsledky vašich nezmyselných rozhodnutí, pretože mnohí z vás sa jednoducho odtrhli od reality a vy ste v praxi nikdy nemuseli na rozdiel od bežných Európanov riešiť to, odkiaľ vziať peniaze na drahý elektromobil. Na jednej strane prikazujete povinné elektromobily, na druhej strane zakazujete autá so spaľovacím motorom a tvárite sa, že týmto chcete ochrániť klímu. Ale prestaňte nás klamať. Vy v prvom rade chránite seba, chránite svoju agendu, chránite zelený biznis a nezmyselný Green Deal, ktorý sa ukázal byť zlyhaním na plnej čiare. Hovorili ste nám a klamali ste nás, že Green Deal zabezpečí budúcnosť Európe, ale on tú budúcnosť v skutočnosti ničí. A teraz je čas napraviť túto chybu, toto zlyhanie a zrušiť ten zákaz spaľovacích motorov. Ľudia nechcú povinné elektromobily, ale slobodu voľby a cenovo dostupné autá.